spúšťam hru, ktorá bude vydaná čoskoro na PlayStation 5, volá sa to Sive of Thieves. No toto je že vraj 2024 edícia. 11. sezóna. A to je všetko, čo viem o tejto hre. Má to japonské titulky, ale japonský dubbing to nemá. Čo je škoda. I keď japonskí piráti? No videl som už taký japonský film s pirátami. Dobre, toto intro skočíme, to netreba, lebo toto bude také, že... Absolútne nezájem. Hru mám na maxime nastavenú, hrám to v rámci Game Passu za 1 euro na 14 dní. A najlepšie to je tak robiť, založíš si profil 1 euro, vyskúšaš si hry, chceš hrať ďalej, založíš si druhý profil, síce pôjdeš od začiatku, ale máš to za 1 euro. Vieš, ako to je. No, máme tu možnosti, máme tu informácie, máme tu The Legend of the Monkey Island. Čo vieme povedať o tejto hre? O tejto hre vieme povedať nasledovné veci. Toto sa mi nepáči. Takže nejdem sem. Svrbí ma hlava z tejto hry. No, o tejto hre vieme to povedať, že to je asi najlepšia je premakaná pirátska hra. V rámci toho, že to má perfektný design. Ten art cel sa mi páči, pozrie na ten charakter. Je to také humorne podané. Prekrásna voda tu je. Dajme tomu, že od začiatku až po túto dobu veľký kus cesty prešla táto hra. Jediné negatívum tejto hry je to, že to nemá plnohodnotný story, single player príbeh. Je to čisto, dajme tomu, čisto multiplayerová záležitosť. Takže to je veľká škoda, že to nemá story teda, lebo keď si chceš užiť toto všetko tu, tak na to by si potreboval hypoteticky, nie, hypoteticky, dajme toto, ľudí, tu si viem vybrať moju posádku, či bude štvorčlenná, 2 až 3 členná, 1 až 2 členná, v tomto prípade len 1 členná. Teraz keby som tu mal niekoho, tak si viem pozvať sem niekoho. Dá sa tu robiť aj privátne sezóny, teda nikto tam nebude, alebo bude to otvorené. Budú tam aj piráti, takže toľko o tom. Hra je trošku taká pridrbaná v rámci toho, že tu sa niekedy sa deje strašne dlho loading, ako keby to zamrzlo, ale nie, to je problém, lebo to je problém, že to tie super Windows hry, ktoré sú nejako v okne a potom majú okno, takže dokiaľ naskočí loading, niekedy to treba vypnúť, zapnúť alebo teda poklikať myšou, ukáž, poklikáme myšou teraz, aby detekovali, že máme hru zapnutú, lebo páči sa mi humor, ktorý je tu podaný, hovorím, ten grafický styl sa mi páči, lenže celkovo čo hra ponúka? Hra ponúka to, že jazdíme v otvorenom svete, na mori, ideme na rôzne ostrovy, no už toto pôjde, už naloďujeme, plachty dávame hore a hra vlastne ponúka to, že ideme na lodi na nejaké ostrovy a tam vlastne zbierame. Jednak poklady hľadáme, kopeme poklady a potom zbierame materiály, ktoré dávame do lode. Jedlo a rôzne iné suroviny, ktoré sú napríklad nejaké náboje a podobne. Takže, no, jak streaming textúr zlyhal. Ja to teraz hrám na ovládači. Máme tu piráta, ktorý nechce otvoriť zobák. Ale mluví. Môžeme si tu pokecať, môžeme dostať nejaké úlohy, bla bla bla. Není to ani podstatné. Nejdem ani to ukazovať, tieto úlohy. Ideme si trošku zajazdiť na tejto lodi.
chcem rozprávať o tom, že čo je tu to, čo sa mi veľmi páči a čo sa mi nepáči. Nie, to je hezké, môžem niečo tam dať? Pozri, môžem si kúpiť na loď. Nemám peniaze síce toľko, ale môžem si kúpiť nejaké tuningované veci na loď. Toto je už len pirátska hra, Amber. Super, dobre. Natrieme loď. Ženská, jak tam ženská rozpráva, ale nehovorí nič. Takže tu máme túto môj ladík. Ladík. To je môj ladík. Dobre, čo tu vieme robiť? Takže napríklad máme kanón, ktorý by trebalo nabiť. Zoberieme si gule. Dáme gulu sem. A odstrelíme. Tak, a to je celé. To je celé, máme tu harpúnu. To môžeme napríklad zaháknúť. Jednak sa pritiahnuť k lodi. Zaháknúť napríklad žraloka a podobne. Máme tu lampáž, ktorý viem zapnúť. Zhasnúť. Tu mám materiál akože gule. Tu mám mapu. Mapu týchto. Tak ako oceánu, no. A ostrovov. A tu máme takéto úžasné prvky, napríklad pirátsky život de Gasperova. Lenže všetko mám zatvorené, jak sa hovorí, prečo nie? Dobre. A máme tu zbranie, môžem si vybrať nejakú šablu, môžem si vybrať nejaký nový kanón, snajperku, bang bang. Potom. Máme tu jedlo, napríklad banán kokosky. Máme tu rôzne prvky, to si ukážeme. Mám tu možnosť sa prezliec, obliec, vyzliec. Kde to je? Tu sa prezliekam, obliekam. Áno. Potom, tu máme... Sadol som si na to. Dobre. Tu môžem si napríklad dať vlasy. Môžem mať takýto sexoš. Ježiš Kristus. Môžem mať takýto sexoš. Môžem si dať aj takýto bajosknír. Tu máme posteľ, môžeme sa vychrápať. Máme aj domáceho miláčika patkáňa. Tu mám napríklad tieto zbranie. Tu mám muníciu. Tu máme DiCapriov obľúbený flek. Voda je pekná. Ja by som povedal, že najkrajšia vôbec. Toto je vlastne lodná kotva. To musíme uvoľniť. Áno. Tak potom ďalej musíme natiahnuť plachty. A naša loď už ide. A po tretie ešte musím nájsť vietor, takže musím, tak ako je tento, tá čiara, takže to je vlastne ten vietor. A podľa toho musím dávať túto plachtu. A keď sa nápne, to znamená, že máme veľce super rýchlosť, lenže na toto treba ľudí. Vieš, a tu je ten veľký problém. Máme tu aj kompas, ktorý funguje. Loď sa mi, teda grafika. Fyzika. Že vraj je tu vlastne realistická fyzika vody. Že vraj sa to nejako prepočítava, to neviem presne. Je to špecifikácie tohto systému prepočtu. Ale môžem povedať, že voda je najkrajšie herne spracovaná vôbec doteraz. Teraz je síce tmavá, ale keď vyjde slnko, je taká krásna, krásna zelená. Taká krásna, prehľadná, taká krásna. Sú tu žraloky, sú tu chobotnice, je tu ten Kraken, David Jones, Piráti Karibiku. No, veľa obsahu dali z rôznych filmov sem. A hovorím, jedine, čo mi vadí, že to... Pre toho jedného hráča to mohli urobiť trošku inak, lebo... Sice ja to môžem hrať sám, môžeme to hrať dvaja, ale toto je taká skupinová hra, že... Jeden musí ovládať toto. Kapíš? Chcem napríklad vietor, a vietor tadiaľ fúka. Takže ja sa musím otočiť. A chcem mať vietor v plaktách. Točíme.
Ano. Tak. Vietor si pekne nacalujeme. A jak se napne... Vidíš? A teraz plachta sa napla. To znamená top speed. Rýchlosť máme. Dobre. Keď niečo vidím, alebo je poplach. Tak pekne zazvoním. Ja by som potreboval vlastne ten, kto ovláda plachty. To pozerá mapu. Potrebujem aj sem človeka hore, ktorý proste pozerá horizont. Keď vidí niečo, povie kapitán, kapitán! Vidíš? Áno, je to tam. Takže takto by som to potreboval teda. Takú posádku, ale takú, vieš, to je to, čo oni ukazujú. To je vlastne prekliatie každej jednej prezentovanej hry. Pozri si Division E3. Jo? Napísaný scenár. Kedy si ty zažil v realite takú súdržnosť a tak perfektne spracované, zostriané veci, ako dávajú v traileroch. Či je to Division, či je to Call of Duty. No nikdy. Lebo jednoducho to není tak. Lebo môžeme sa dohodnúť na tom, že si tu zahráme nejaké role, ale nájde takých ľudí, ktorí to budú akceptovať. No veľmi ťažké to je. Takže to je problém. Ale tamto fialové, to je čo? Keď to hráš sám, pravdopovediac, tá hra je navrhnutá proste tak, aby si to sám nehral. A že nutí ťa to, že mať niekoho, není to zábavné. Sám to není zábavné. Je to pekné, ale túto story to chýba. A spravili chybu, že pre jedného hráča to neurobili. Mohli urobiť aj, keby to malo len 6 hodín. Ale nejaký príbeh, že by si tu mal nejakých botov a vieš sem dať nejaké tieto... Nejaké také kuracie nohy mám. Taký, vieš, akože by si tam mohol dať rozkazy, mal by si tu tých botov. Teda ja o tom neviem, že tu môžeš mať takto botov, ale posádku minimálne nie. Toto je čo? Interdimenzionálna galaktika? Hudba je tu perfektná. Vizuál sa mi veľmi páči. Ako tu vidím veľa pozitívneho, ale negatívum, čo sťahuje túto hru, je to nie single player. Čiže veľká škoda, lebo žiadna pirátska hra není na trhu. Takže s tým je to problém. To je čo? Kotvy dole, poďme na to. Ja som to tu zaparkoval, chcem vedieť, čo tu je. Polárna žiara. Poďme do vody. Copak, šéfe. Ale, mám kanón. Len aby sem neprišiel žralok, lebo majú tendenciu kúsať. Veľmi sa mi páči, keď zabije žraloka, tak taký maličký, také malé sushi. Nie, že celého zebereš. Také malé sushi. Sushi, malé sushi do dlane. To si vieš vysekať. Teda nie, že vysekať. To vypadne z toho žraloka. Také malé sushi. Takže vidíme, že tu nič není. To je nejaký vír. Takže to je celé. Keď kúpeš na pláži, môžeš nájsť napríklad aj červy. Musíš tu konzumovať potraviny, to je život. Musíš tu piť. Nemáš tu síce survival, že keď sa nenaješ, umreš. Není také. Ale... No vlastne keď si dáš napríklad červa alebo niečo, čo ti zle padne, napríklad sú tu prasatá, sú tu sliepky a podobne, môžeš ich zabíjať, dostať z toho meso, môžeš tu aj variť, teoreticky, síce to som neskúšal, ale videl som, že tam je varenie, tu mám taký zápisník, čo sa tu deje, napríklad tu mám mapu a teraz tu vidíme, kam idem, tu je takýto ostrov. Tieto ostrovy sú dôležité preto, lebo tu vidím, ako vypadá tento ostrov. A napríklad ja mám mapu. Mapu, ktorú nemám mapu. Čo si tu zhasí na bazmek? Máš mapu a vlastne na tej mape sú zaškotnuté ostrovy. Teda na tom ostrove, čo máš mapu, takú do ruky, tak je tam zaškotnuté, kde je poklad. Ten treba vykopať a môžeš niekedy debničku otvoriť. Ajaj. Kapitán, kapitán, máme problém. Jo, a mimochodom loď sa ničí a bude zatekať voda. A tam tí páni vpredu, z humpolce, to. Pozri. Pozri na to.
Já to tu zaparkujem. A jdeme na to, akcia. Úplně jinak se to samozřejmě hrá. Ale budíš, tak pojďme na to. Jsou tu prostě nepřátelé v rámci toho, že jsou tu boti. To je sice všetko pekné, ale není to single player. Je to prostě multiplayer, který se... Je to tiež o tom, že... Jako se to povie, to je americké slova? Grinding, alebo čo to je? No vieš čo, lootuješ a to... Odnesieš, otvoríš, bla bla bla. Takže onlineovka. Do kostry, pozri na to, jaký sympatiak. Bosk, jaký kostlivec, pozri. Bol. Pane, co se vám stalo? Já si vás poskladám, vy jste Lego. Jo, tak to chlapcovi se zapáčilo střelat do mě. Tak tu máme možnost... Uha, jaký kanon. Dobre, rozumiem, že potrebujem municiu. Počkaj, máme snajperku. Snajperku, pozrieme sa, aký kostlivci, sice kostlivci a snajperka, hovoríš. Šutrák som našiel. Mám tu aj meč. Nie, lebo meč som vymenil za akurát za to, za kanón. V noci to vypadá tak, ako to vypadá. Aha, had. No a z hada zostane takýto malý cukorfalat. Dáme si. Hadí maso. Pozri na to, jsou to piráti. Ghost, piráti. Ruce z hůru. Strašidlo. Já už bleju. Dal jsem si neupečené maso. Já už bleju. Můžeme si dát takéto něče, jako kosku. Dáme tu aj slepici. Tamto slepici zarezalo. Kurátka na pekli. Dobre, páči sa mi, že môžem zobrať kýbel vody. To samozrejme toto funguje na to, keď mám deravú loď a nateká do toho, tak musíš tú vodu ako keby pumpovať von. To sa mi veľmi páči. Pozri sa, aký nitro. Nitro chicken. Potom máš tu cooker. Takže vieš pozrieť napríklad horizont, teda dopredu. Máš tu lampáž, ktorý funguje veľmi dobre. A sú tu väčšinou dve také možnosti ovládať tieto prvky. To znamená, prvá, zodvihneš, viac si rozsviešíš dopredu, druhá, zahasíš. Keď to máš takto, vidíš takto, ale keď si to zodvihneš, tak ako keby si mal realite, že viac vidíš dopredu, tak si prisvietíš. Mám tu kompas, ktorý keď vibruje... Počkaj. Nevibruje. To len dupem ako hroch. To je jedna vec. A druhá vec. Mám tu hudobné nástroje. Čo sa mi veľmi páči. Je tu viac pesničiek a dá sa tu nejako... Na, pozde tie songy. Počkaj. Ja neviem, asi každé to má 8 týchto takých hudieb. Máš tu megafón. To vlastne, keby si rozprával, tak ostatní ťa počujú ako megafón. Môžeš si to otočiť. To si ste neviem, ako potom počuješ. Ako v realite. O chvíľu vyjde slnko. Áno, tam máme ten megafón. Potom tu máme... Počkajte, to je toto, som chcel. Ďalšiu takúto nejakú hypnotickú gitaru. Áno. Ďalší urobný nástroj, potom tu máme harmoniku. Harmoniku máme, potom tu máme napríklad možnosť sa napiť.
Samozrejme, nemôžeme to prehnať, lebo sa potom ožere. Potom všetko je také trmácajúce, ako tá loď. Mám pocit, že tu je niekto. Už je tu žralok? Len aby. Keď si dlho vo vode, majú tendenciu prísť žraloky. A v oku sa ti prdel. No to, že to sme mali teda kbelík tento alkoholu. Dobre, máme tu taký bubon. Najprv aktivujeme túto kotvu, teda dáme ju hore, aby sme mohli ísť vyraziť pred, rovno do slnka. Vychádzajúcemu slnku, poďme. No, tuto to otočíme. Nastavíme si plachtu. To je dole. A teraz kurz. Takže my ideme oproti vetru, takže to je jedno. Takže ideme pekne pomaly. A môžeme sa tu teraz predu tam. Tam je taká vesnica mŕtvych. To, čo je zelené, to sú mŕtvi. No. My, keď tu zomreme, tak sa dostaneme do takej väznice, kde sme ako mŕtvi, ale dá sa tu spavnúť. Potom naspäť. A potom, napríklad, keď sa nám rozbije loď, sa potopí, tak sa takisto respavne. Teda do prístavu, ale tam potom treba nájsť takého panduláka, ktorý je vo vode. Takisto, keď spadnem z lode, nič sa nestane, lebo je to dobre vymyslené. Pozri na to. Máme iný nástroj, čo tu máme. Máme tu možnosť chytať ryby, máme tu ten ďalekohľad, máme tu lopatu, čo je na vykopávanie. Máme tu, čo tu ešte máme? Máme tu hodinky. Môžem to ukázať niekomu, alebo sebe. Teda sebe si pozrieť. Takisto, keď mám mapu, viem niekomu ukázať tú mapu, aby vedel teda, čo hľadá. Takže je to veľmi na ten kooperatív. Vizuál je veľmi pekný, to ako tu není s vizuálom absolútne nič. Lebo ten art styl a tá krásna voda. Sice ešte stále vypadá ako blivás, nie? Ešte to není tá dobrá voda. Ale niekedy je taká krásna zelená. To by sme mali skočiť do také lagúny. Tamto je pevnosť mŕtvych. Tých som minule okradol. Takže tam sú nejaké penáze. Neviem ináč, čo je tu vlastne limit. Ešte som netestoval, čo je tu limit. Ja som to hral, keď to bola beta. Hral som to len s jedným človekom, ale ani to nebolo ono. Lebo nebol synchronizovaný na to, čo by som ja chcel robiť. Takže to bolo len o tom, že... Takže to nebolo to. To, čo oni prezentujú, to je len ilúzia toho, že nikdy to nezažiješ, lebo jednoducho nenájdeš takýchto ľudí. Je to veľmi komplikované. Môže si napríklad tu láhnuť. Veľmi dobre som našiel. Poďme si tu láhnuť. Áno, tu si pospím trochu. Kapitán spí. Dobre. Keď spadnem dole, nič sa nestane, samozrejme. Máme tu hulu. Máme tu tak, že pozriem sa dopredu. Zri. Nikoho nevidím. Hudba je taká náhodná, že taká situačná je tu hudba. Niekedy to je tiché, niekedy to je také, že proste keď ideš, tak sa ti spustia taký veľmi pekný soundtrack. Veľmi sa mi páči, čo spracovanie je perfektné. Akože od School Bones a podobné veci to tam viem, že to je nejaké také, také solo, dajme tomu. Ale to není môj. No. To sa mi vôbec nepáči. To je taký Assassin ešte horšie než ten Black Flag. A ten Black Flag takisto ma nezaujíma. Ja som myslel, že toto by mohlo mať, lebo tento art style sa mi veľmi páči. Pozri na tie krásne ruky, že? Tá postava, jak vypadá, to je taký humor. Pozri na to, tá postava nemá chybu. Vypadá ako Jack Black z toho Brutal Legendu skoro. Čiže? Sa to tu pekne rysuje. Temné oblaky zahalili slnko. More sa zmenilo na krv. Prečo mám taký pocit, že minie mimo mapu a bude prúser? Kde som? Ojoj. Niečo sa deje. Pane šéfe, tam teče.
teče, kde mám banány, desky mi daj. Teče nám do topánu. Ano, narážajú nejaké sračky k nám. Tu nás zabiť. Jajaj. Počkaj, kyblík. Jajaj. Aha. Takže toto sa stane, keď pôjdeš mimo mapu. Klasicky zhebneš. Sú tam nejaké červy, pozri na to. To mi nápad, sežeru to. Napríklad takúto krabicu si viem zobrať, viem ju hodiť na loď a potom tú loď, teda tú krabicu musím zaniesť tam, kde to vykupujú, tam vlastne predáš. Tak už mi je zlé, už bliju. Hovorím, tejto hre není ako nič zlé, len ten single player by som rád videl. A červy by som rád nežral. Na toto by som sa mal pozrieť, že konkrétne, čo sa tu dá robiť. Toto som ja nepozeral ani, takže no, to sú teda objavy, nejaké pravidla. Toto je príbeh. Ale ja to neviem spustiť, že? To mám zamknuté. Ako mám pátrať? To je dobrá otázka. To mám všetko zamknuté. Ja aj viem asi, prečo je toto ináč zamknuté. Lebo mám súkromnú asi party. A predpokladám, to je asi tak, že každý by mal byť. Teda malo by to byť verejné z toho dôvodu, aby tam vlastne ťa mohli napadnúť piráti. Ja si predpokladám, že to je tak robené. Lebo všetko tu mám fakt uzatvorené. Takže ja neviem, akože chcú po mne. Že čo, akože, s kým sa tu mám vyspať? Šéfe, zvedníme kotvy. Poďme sem na tento super ostrov. Zakucháme tá zelená voda, kde je? Tá zelená voda nebude nikdy, lebo toto sú také pridebané ostrovy. Pozrite na to. Chcela by to nejaký výpek. Môžem si zobrať čámlik. Chcela by to asi rozdrbať na triesku. Ja, môžem vykopať. Pozrite na to. Môžeš tu prekopávať akože všetko. Lenže môžeš tu žížali maximálne žrát. Môj kanón je nabitý. Není. Mal som si zobrať čablu. Tu napríklad není zvuk není, čo je veľká škoda. Banány sú tu. Slepice. Môžem slepice zarezať. A takto ideš vlastne po týchto ostrovoch. To je to, že tieto ostrovy sú väčšinou takéto maličké. Takéto stereotypné, že to treba prelútovať. Vlastne v tom je ten princíp tejto hry, že ak je navrhnutá na online, tak smažené maso. Čo ty na to? Takže ak je navrhnutá na online, to je taký stereotyp v rámci toho, že nájdi mapu danej lokality. A potom sa drb s tým, že nájdi poklad, kde je skrytý. Samozrejme, medzi tým ti prídu tam. Vidím, že z Betty tu zostali ešte nejaké chyby. Potom... Počkaj. Tá slepice má ale tránu. To sa vystrala? Jo, iné, sú tu zvieratá, ktoré sa nedajú nejako odloviť, lebo potrebuješ na to nejaký perk. Alebo skôr by som povedal, že musíš byť trošku silnejší. Nejakú zbraň špeciálnu. No. Väčšinu nepriateľa sú tu duchovia, piráti a samozrejme títo
kostlivci a hady, žraloky, kraken a tak podobně. Takže keď to hráš sám, je to zbytočné hrať sám, lebo pripravíš sa vlastne o to dobrodružstvo a to, o tie boje. Ja to je to, že by som to veľmi chcel hrať sám v rámci nejakého príbehu, ktorý tu není. Neviem. No dobre, dali sem príbehy ako keby online. Lenže vieš, to je to, že tam sú potom ľudia. Ja rozumiem, že to je... Že to sú o tom... Teda je to o tom, že aby tam boli proste tí piráti, ktorí ťa tak, vieš, ako no, odsekedy môžu prepadnúť. Samozrejme, nemusí ťa niektoré prepadnúť. Môžeš hrať, by som povedal, že aj kooperatívne, že sa napríklad to odnete. Ale to je také ako Daisy. Že akože friendly. Potom ťa dobre odrbe hajzel. Sú tu nejaké väčšie lote. Samozrejme, loď sa odvíja od toho, aká je posádka teoreticky. Alebo niektoré lode majú dokonca tú temlec, ako sa povie, takú väznicu. Tam kapitán môže teda dať nejaký príkaz, že proste zatvoria ťa do tej väznice. A ty si doslova v tej väznici a môžeš tam maximálne používať tieto veci, ktoré tam máš. To bude fasa. Poďme sa pozrieť na túto mapu. Ešte predtým si dám nejakú šablu. Dobre, a ešte si dám nejakú pušku. Tuto. Ne, prečo? Ja alebo snajperka, ho? Dobre, kam tu ideme? Počkaj, my ideme tadialto, tam sme už boli, že? To je smrť, takže úplne na druhú stranu. Takže točíme. Toto je vlastne celý región. Neviem, či sú tu iné regióny. Možno sú, ale skôr, ja by som povedal, že ten región je ten istý, len sa tu menia možno nejaké dizajny. A to je tak asi tak všetko. Poviem príklad, napríklad teraz ide môj čln, môj ladik, teda táto lodička. Sa točí, pozrieme sa, či je to v poriadku. Keď hrá sám, tak všetko je na tebe, samozrejme, tam to je dosť veľký problém. Poďme s týmto ostrovom. To je akurát, že môžeme ísť zase doprava, lebo sme sa už pretočili. Áno, takže rovno. Nechám to takto zatiaľ. Pozrieme tú plachtu. Čo sa dá s tým robiť? Akurát vietor fúka oproti. Tam zachytiť vietor je trošku komplikované. Takže nasa cesta bude pomalá. Čo sa stane, keď spadnem do vody? Čln je v čudu. A teraz jediná šanca je to, že teraz sa tu zobrazí žralok. Pozri sa. Poď sem, ty fishing buster. Pozri sa. A pozri, jaké malé sushi. Pozri, toto vypadlo zo žraloka. Pozri. Tak je to sushi. No a toto je taký zelená, teda morský vilo. To vila není. To je vila. To má kozy? To je chlapík. No a spavňuje ma to naspäť na loď. Takže je to takto vymyslené, dobre. Tak neviem si predstaviť teraz, čo by si robil bez tej lode. Asi 40 km asi plával, že? Takže to bude super. Skúsim sa, neviem či počas jazdy sa tu dá vyspať. A skúsim sa vyspať. Čo sa stane samozrejme? Možno tam dojdeme. Možno ináč loď sa zaparkuje skôr, že by som šacoval. Toto som ešte netestoval. Brácho, stávaj, čak čtúrne v hajzlu. Oh. Čo, koľko som spal? 30 sekúnd. Čo len ide? To sme teda pospali. Ajaj. Je na čase meniť kurz. No. Pretože... Ja neviem si predstaviť teda, ako prezrieš tieto lokality a potom čo budeš robiť?
Neviem, či tu sú viac map, ale skôr by som povedal, že tu sa deformuje alebo mení mapa. Dobre, sú tu takéto mini ostrovy na prehľadávanie. A vieš, toto je to, že keď si to takto zoberieš, tak vlastne čo tu je? Nič tu není. Preto sem dali tých pirátov, aby tí ťa zanepráznili. Tí piráti. Chápeš? Je na čase naplniť náboje. Mám tu možnosť takýchto ohňostrojov. Je na čase to tam píknuť. A je na čase to vystreliť. Pane! Ja si chcípneme. No, ja tu pením. Ní na to dobre vypeniť. A keby si to tak šoferoval mimo skalu, lebo to vedro budem potrebovať. Poď. Je to tam. Tesné to bude. Vidia si to, Jack Sparrow je oproti tomu nič. Ide búrka, ináč mimochodom sú tu drsné búrky. Zvyšuje sa vétor. Slnko niekde, všetko je také krvavé údolie smrti. Idem sa pozrieť, kudy tudy. Dobre, ešte trošku. Tuto to môžem rovno vyrovnať. A odtiaľ to pôjdem už len rovno. Páči sa mi, že toto vieš, že to je rovno, takže tu si tu zablokuješ. Tu to tak vybruje, že vieš, že toto je ten rovný kurz. A potom nezostáva nič iné. A o chvíľu bude zelená voda. Alebo bude skôršie mraky a oblaky a búrka. Pánové, jak sa hovorí? Búrka je veľmi blízko. Tak si zahráme niečo. Zobec si banjo a ideš. Také keby tu bol nejaká loď alebo nejaký žralok, tak... Pritáhneme. Ale skaly sú oproti nám, takže musíme trošku sa vyhnúť. Taký... Jak sa volá tam... Počkaj, ako sa to povie, že... Steel mode! Pozri, taký... Aktivujem steel mode! Nevidia nás, dobre. Údolé smrti pirátu. Mŕtve zátoky lodí. To stimulantem doprava ti dodáva. Pozri, koľko mŕtvych tu je. Taký. Stroskotanci. Aj, ja budem o chvíľu. Nie, dobra, lava. Poď. Dobre. Tak ideme. Už teraz by som asi vietor mohol chytiť do plachiet. Ale stále to je ne, tu to je už je ten vietor v plachtách. Dobre. Poď. Tak. Tento kurz udržíme. Idem sa rovno pozrieť teda, aký mám kurz na mape. Ja som... Môj kurz je úplne vrytý, lebo idem úplne zle. Musím ísť úplne doprava. Doľava. Myslím, že cez tú dieru by som mal prejsť. Pozriem sa rovno. Škoda, že tú mapu nemám u seba. Musím takto liesť, dobre. Takže kurz je tá diera. Tamto vpredu. Tak. Tento kurz držíme. Plachty vietor máme? Poď. Dáme si trošku iný nástroj. To už taká vážnejšia hudba. Toto posrané počasie.
Ideme pomaly, takže tlak to treba napraviť. Hovorím, na toto potrebuješ niekoho, vieš, tak synchronizovanie. Tu je kapitán, potom toho mapníka, potrebuješ aj hore Chávesa, druhý bude riešiť tieto plachty. Musí riešiť tú akceleráciu. No, tak to máme ešte kurz doprava. Doprava, poď. Doprava, fantastická podlaha. Poď. Do denníka si zapisuješ vlastne, nie, tu máš taký lodný denník a v tom denníku máš vlastne informácie o ostrovoch. Zase musím riešiť túto plachtu. Snažil som sa v niekoľko hodín hrať túto hru sám. Jednoducho, není tu čo robiť sám. Sám je to o ničom. A keď ste dvaja, takisto to není veľmi veľká výhra. Ja by som chcel začiť to, čo proste jednoducho bolo dané trailerom, vieš, to čo je tak hrané, ale to nevieš zažiť. To už jedine si nájde asi snáď hercov, ne? Ale je to pekne, vieš, tie svetelné efekty, to je neskutočné. Veľmi dobre to tu je spravené, ale tá voda, to je ten to najsilnejší bod tejto hry je tá voda. Dobre, to môže trošku šofrovať doľava. A kurz už máme jasný. Tam tomu sa vyhneme. Tak, a zostávame teraz toto. Poď. Ešte to trošku takto. A už len rovno. Tak som počul niečo. Dúfam, že to není kraken. Ako také... Praskajú tu drevené dosky. Sa tu mení proste tie farby, ten vizuál. Pozrieme sa, kde sme. Kurz je v poriadku. Našiel som to, čo som chcel, teda čo som kam chcel ísť. Ešte rovno, lenže tuto vpredu máme trošku menší problém, čo bude treba si ho obísť, že? Tu zase po mne budú kropiť títo mŕtvi. Veľmi sú hákliví na to. Takže točme doprava. To bude veľmi tesno. No a padne to rovno do mňa. Týchto mŕtvych samozrejme viem okradnúť. Dajú sa zabiť. A to je taká ironia, to sú vlastne duchovia. Duchovia alebo čo? Ale tých vie zabiť ako s tým šermovaním. Skúsime dať nitro. Trafili mi loď. No ty, to sa neposer, nejdem k tebe. A nech sa tu neposerú z toho. Pozrieme sa, aké škody vznikli. Škody sú vysoké. Škoda, že tu je len loading, že tu nerobí proste animačku. No, to je škoda. Loď, keď sa ti teda ako utopí, potopí, tak vlastne spavne sa v prístave s tebou. Dobre, už tu máme trošku slniečka. Ja sa ešte pozriem na tú mapu, kde som vlastne vetri. Musím ísť trošku doľava. Tu je ten ostrov. Á, už pozri sa, zelená voda. Toto je tá krásna. Ešte vidie slnko, ešte to bude krajšie. Kapitán, niečo je na obzore. Pásame, už som tam. Filipino, toto je ten ostrov.
Moudrá zátoka smrti. Co tu smrdí? Ty tu budeš smrdět, ty. Ty, jak se volá, bídný červe. Ty potkaný jeden. Je na čase zadriftovat. Pane, blíže to nešlo? Dovej si harpunu a pojďme na ryby. Přijďte mi, to je ostro. To je čo tam vpredu? To je had? Ale to je had. Krásně to hada. Nevím, či se dá hada trafit. Asi nie. Nevím jako ty, ale patrně zná hajzel. Dá se tu něco s týmto robiť. No nič, tak si užívaj tu vodu, no. Co se tu děje? Takže tuto máme tu krásnou vodu. Oh. A tu je háďa. Pozdraví na tu prdržovačku. Takže tak to vypadá ta nádherná voda. Pekné. Pojďme lopatovat. Potápači s lopatou? Co tak si zahrať na gitaru pod vodou? Zase tu čičí něco. To je sičák. Takže jsou tu také sičáci. Máme tu nějaké ty fosilné torpeda. Pozdě, hodím ti to, pojď. Chceš to? No chceš? No vím si to. No, čo je smaženáč? Chceš to? Podle, s tímto had mi to prehnali. Lebo mě se zdá, že každý ostrov je jeden celý had nadžený, to bylo čo? Co to kurva bylo? Jo, tak to. Co to kurva bylo? Napítaj se na, co to je. Našel jsem něco, co se... To jsou nějaký siláci. Pánové, tak na toto budeme potřebovat jiný kanon. Moment. Já se hned vrátím. Jsem šokovaný a zároveň hnusnění. Vidím nějakých nových nepřátelů. A mám jich uprdele. Já se vrátím. Já si zoberem tu velkou kanoněru. To je otázka, či se ty k tomu vůbec dá zabít, či na to nepotřebuješ nějaký tuning. Ale, tak se zabíjá, tak potom to tam flasí s tímto, ne? Hop. Bude to tělo preparkovat. To je jen plácačky do prdele. Takže bude šablito? Šablito stálo za hovno, to ti já hovorím. A tento kanon by možno stál za něco. To ty na to. Myslíš? Ťažko povedať, počkaj. To je dvojka, že? A jednotka, dobre. Šablito a toto. A mimochodem dá sa. Môžeme sa naplniť do toho. Môžeme sa tak vystreliť. A už jsme tu. Šéfe, pojď von. Kde pak? Krtečku. Takže takto. Na takéto hajzla uzenýho. Třeba takýto kanón velký. Gigantický. A tu mám kolegu. Jsem viděl něco červené. Kde byl tento? Musím na to. No, tak tam to je, že jsi imunita. Silák, ne? Pináty! Možná jsi zebnul. Kapitán, já jsem přišel v dobrom. Dajde sem. Byť či nebyť, to je otázka. Nevím, na čo to je dobré.
Možno to je nějaký radar. Dám si do inventára? Možno s tím budem děsit lidi. Ale co naše loď? Co jsem mají banány? Mám jsem si tady banán asi. Mám kurací masičko, banány jsem nechal. Vindě, ale jsou tu na zemi banány. S tím to nevím, na čo, mám, čo můžem vlastně robiť. Kde jsem to zahodil? Počkej, možno to toto otvára nějakou by som povedal tu, ten portál na tej na tom, kde som bol a nič tam nebolo. Môže byť ináč. Tak, položíme si to na stôl, keby trebalo. To je stôl? To je dobré. Tak, zvedíme toto. Áno. Vlezem do toho. Juhej! Já na prdele jsem se prestřelil. Trošku vedle, ale tak to se víš, aspoň infiltrovat. Kdyby si se chcel infiltrovat na ten loď. Teda ne na loď, ale skorší na ostrov. No toto je ta nádherná voda. Toto je to nejkrásnější voda, kterou jsem viděl. A fyzikálně to ještě vypočítává. To je prostě simulácia této vody. No nádherné ty vlny. Krásné. Žralok nejde. Jsou tu natáčet asi nové čelustě. Čelustě, co? A jestli má soumy ho najprv? Potom se rovná pobli. Já žerem jen surové. Dám si kokosové mléko. A o chvíli... Šéfe, co tady je? Banán, to jsem ještě nežral. A je za šupkou, zdravé. No vlastně tyto věci si bereš do lodě jako spotřebný materiál. Chápeš? A toto robíš celý čas. Potom samozřejmě, když hledáš poklad, tak potřebuješ lopatku. A vykopeš si poklad a ten poklad zaneseš na loď. S tou loďou půjdeš tam, kde vykupují do toho pirátského hubu, by som povedal. Tam vlastně vykupují, tam ti odkupí a ten poklad, máš peniaze a potom tuninguješ loď. Ale hovorím single player, proč to má single player? Krásné, to je krásné, ta voda je překrásná. Toto je už jiná farba, to už není taká černotina. Toto je ta lagunová modrá. Abo zelená. Hej, modrá. Štartujeme motory. Dostali jsme defekt. Basta, dobrý defekt dostávám. Jeda. Loď se nám rozjebala. Teče nám do lodě. Snáď má asi aj jebně z toho. Zase díra v vodě. Zase díra v lodi, a myš nám utěkla. Gary, vrát se naspäť, Gary! Už jsem to opravil, neutopí se. Samozřejmě, můžeš jinak napumpovat vodu aj donútra, pozor. Máš tu aj takéto, keby si potřeboval čerstvou vodu. Keby ti vadilo toto. Tak. Pascal, pozri na tu krásu. Vidíš to? Černé oblaky sa zbiehajú. Tam to je čo? Ja budu asi blajet. Tak kouknu. Pozeraj sa dopredu na horizont. No toto je tá najkrajšia voda, ktorá sa v jednom priemysle vyskytla. Krásne spracované vlny. Krásna farba. Takže toto je už unika. Tam ten palác vpredu neviem čo je. Ale můžeme se na to pozrieť. Jo. Čekl jsem, já jsem ještě na tom ostrově, kde jsem chcel jít, nebol. Ten ostrov je tuto nalavo, ne? No, to by mal být ten lavý, ukáž. Ano. Takže tu je ten ostrov.
Tam vpředu je ten ostrov. To je on. Trošku vetrika, neď bude. Vetrik nebude. Tam to prepodnúť, to bude trošku ťažké. Ja osobne toto neláka ani multiplayer moc nejako hrať, lebo... Neviem, ako... Chýba mi tu niečo, no hovorím, ten single player to mi chýba, ale... Možno by ma to bavilo, keby som tieto misie išiel. Ešte tieto eventy. Možno by toto by ma bavilo. Možno to je potom niečo iné, ako tu sa len tak sám prechádzať. To je dosť možné ináč. Že tam je trošku potom už iný princíp. By som sa musel najprv vyskúšať. Ale takto zatiaľ, ako som na tom, hovorím, prekrásne to vypadá. Mne sa vizuálne táto hra veľmi páči. Mňa čo najviac očarilo hneď pri bete, to je, alebo teda v prvom videu, kde som videl tú vodu. Tá voda. Niečo krásne. Toto je voda bazne. Jazdenie na lodi je veľmi dobré. Ten pocit tam je. Šoferuje sa to celkom dobre. Máš tu ten cyklus. Deň a noc. Vpredu len taká drobnosť, že to slnko trošku sa vlní. Oblaky idú. Sú tu búrky. Také veci. Je tu aj myš. Je tu aj krysa. Máme tu západ slnka. Dobrá hudba. Ovláda sa to podľa mňa korektne. Tam nejaký problém není. Aj to, jak sa opravuje loď a tieto úplne také drobnosti. Sa mi tiež tak celkom korektne páči. Je tu ešte čln. Veslovací čln je tu. To som zabudol povedať. Skúsim ho nájsť, či tu je na pláži. To by som mal takto otočiť. Tak, kotvy dole. Ešte nie, ale už ano. Tomuto sa hovorí drift. A pripravené na ďalšiu jazdu dopredu. Takže vieš, tuto jazdíš ako blázon, pozri na to. Tu je koniec mapy, tu sme boli, tuto to preskúmaš, tu sú mikroostrovy, ideš a teraz ako, ja sa pýtam, to akože toto je celý región tejto hry? Alebo tu sú ešte nejaké iné mapy? Neviem, možno tie eventy, ako sú dané, tam sú iné mapy. Ja som tie eventy nehral, takže neviem. Ja som videl, že párkrát tam pridali nejaké teda updaty. Jack Asperová, teda Kraken, Monkey Island. No to boli trailery, takže... Mám skúšané také informatívne prvky. Pekne to vypadá proste to farebné podanie. To veľmi pekne vypadá. To hríbikový oblak tiež ako farbovo, jak sa zmenil. Vypadá super. Niečo som tu videl blišťať. Hele, to je moje krastítko, nechajte to. Kapitán, našiel som alkohol. Toto všetko vlastne tieto zásoby. Hergot, lidi, ja neviem jak vy, ale ja sa cítim jak za války. Tu si to tu pekne našporíte. Pozrie sa, že to sú super jedy. Pozrie sa, už je. Aj pokoj. Není času. Bosky, aký kanón máte. Mi sa zlomil meč? Ne. Tak. To je môj alkohol. To je peníze? Je to munícia. Tak ja si dám asi kokos. Tak. Dám si lampáš. Aby sme išli tak nie po tme. Snaď nenatrafím na medveďa. Pane Bože, tam sa to svíti, co to je? To je čo? Elixír, hele? To sú elixíry. No, poďme po tejto svetelnej čáre, možno niečo nájdem.
Většinou to je také prázdné, že? Tu vlastně ta motivácia toho, to jsou ty ostatní hráči teoreticky. Popřípadě ještě toto. Člověk si radostřílá na tak kanon. Teda z kanonu radostřílá. Ohňová gula? Tady oheň? Pozrime sa... Katakomby. No, toto nevím ani, čo to je. To jsou nějaké reťaze. K čemu reťaze? Musíme to tu vylutovat. Musíme vytunikovat naše čln. A to je celé? Nikto nikde? Kde mám svetilko? Já si cucnem. Co dobré, tu nadrbem. No, už vidíš něco, tak... Už máš halucinácie. Ja. Ja, jaký? Ja. Už máš halucinácie. Už má, pozri, už má, už má. No, nesmí mi pozrali, to se nedá zabarkovat. Jajaj. Jajaj. Všetko jde do krivo. A to si ty pirát, no som, no. Smradlavý. Ožrali. Sliepky vidí v červenom kabáte. V lese nevie chodiť a tak to budem bojovať. Poď. Tak, neviem, tak to nekudo koho strelím. Tak keby je blízko, tak utrafím. A háďa. A vidíš. To je taký... Trafil som si opasok. Jo, predlžovačku. Sičajúcu predlžovačku. Ja nevidím ani hovno. Ale mám lopatu. Já mám taky pocit, jako keby jsem mohl chutnat ten... cibula? To má to? Banán? Pojď, tu si láhneme. Tak. Nevím, jak to, jako toto vlastně funguje. A na lodi to možná proto nefungovalo, lebo tam... Počkej. Dobře, tuto spí. Ale nemám teraz pojem. Ako ide čas? To jsme zadusili? No a čo som sa vyspal? Neviem, či to tam náhodou nedoplňa maximálne tak život. Nie, že čas ide. Krásna to laguna, keď by bol deň. Aby sme si užili. A teraz si predstav, že som odtiaľ išiel. To je náš čln. A keby tam bol nejaký hajzel ako v multiplayeri, tak ten nám vlastne zoberie, je v hajzlu a my môžeme ísť akurát do ryti. Mal by som ísť na pláži sa pozrieť. Hľadám. Hľadám čln. Niekedy zvykne byť čln zaparkovaný. Prosím ťa, nechci, od ťa to skáču ľudia dole. Môžem skúsiť. Som to prežil. Vidíš, nechám sa zabiť. Musím nájsť nejakého kolegu, ktorý ma s radosťou oddelá. Háďa, poď sem. Basta, ty si skrieš bandikútu. No tak ďalej, ne, blbče. Chceš to do hlavy? Haló. A nablízko nevie nič robiť. Nekuše. Ale tu ma otákal. Ježiš, kde je Aladin? Ah, pitomče. Bosky, ja už mám také halucinácie, mám, že vidím kooperatívne slepice. Chicken dance. Slunce vychádza. Tak sa necháme sežrať žralokem. Alebo nájdem nejakú vílu. Alebo sa len utopí, počkaj. Však to je jedno, nemám vzduch. Ja som potápač. Večiem.
nažraloky kanón pod vodou. Mimochodem mi našlo to je blbost, lebo vtedy byly také zbraně, že si potřebovali mít suchou zbraň, že? To je čo? To vypadá divně. To je moje loď. Žralok, tu si? Počul jsem něčo? To je čo? Buď to je chyba. No, nebo nechyba. No, že je ten žralok basami? Toto, ne, toto, buď to, to bude poklad. Ale, ale. Co jsem našel? Hovno? To je prázdné? To to vrátím zpátky do vody. Dám tam trošku vody, víš? Tak. Nechám to plavat. Sorry, nechám to plavat. No, jdem si nájsť nějakou žraloka. Možná tu prázdnou debničku se těž zapredať. Pekná je voda je jako znútra teda. Z hospodu. Super Mario ryby, ale Call of Duty hovoríš. Doukáž se, dotknem se aspoň dna. Porazil jsem nový level, je tu nové dno. Ale to dno má ještě další dno. Pojď. Preplávem celý oceán. A najdem aj, možná aj krakena. To je, kyslík dochádza, šéfe. Navrhujem, aby si si dal bana. Daj si vodu. Musí se na to. Oddaluješ neoddaliteľné. Ale jak si zabere, jak si, a jak může být prázdný kýbel vo vode a ještě si je nabere. Děrek. To je taký ohník. Daj si banán. Jdem dobré? Ne, taky ne. Idem do Microsoftu. Je ten, tam je software a je tam aj MS. Dobre, ja som teraz zomrel. A teraz čo sa stane? Čo sa stane s týmto pirátom? A tu máme loď mŕtvych. A keď sa chce spavnúť, tak tak vlezeš cesto tento portál a tak sa vlastne spavneš. Asi zase na svoje lodi. Ktorá mimochodom dostala asi nejaký malý problém, lebo je celá pod vodou. Kurva, že tu nateklo, aha. Tak sa mi páči, že vieš vodu najebať naspäť. To by chcelo ešte trošku vody. No. Gary, poď sem! Zhasni to, ty vole, když koľko budeme platiť za elektriku? Takže. A neviem, či s touto loďou sa dá ešte odcálovať. Aj. A máme po lodi. A ja som sa aktuálne zabugoval. Som sa odbugoval, výborne. Takže naša loď skončila nasledovne. A čo s takouto loďou pod vodou? Pozri na to. To je naša loď. Už nám ju berú. Neskutočné. A loď je fúč? A čo budeš robiť s tou loďou? Pozri sa, tu je víla.
Tu máme komponenty. Kapitán! No toto by ma zaujímalo, tu mám komponenty, ale tu mám toto. Keď si spavnem loď, bude tam tá kostra alebo nie? Jaký žralok bol za tým Chávesom? Už ma chcel koštovať? Čo zase ten opasok hovorí? HSD. Koľký ste tu básmek? Vy tu máte nejaký klub? Kde si ty čičák? Pozri, aké to je krásne, ten ako cez deň. Zaštangám. Obed bude. Jednou, jo? Trúhlica, náboje. Teraz akurát sa zobudia všetci a mŕtvi. Pozri na to. Čo do mňa priskáš, ty kurva? Aj zle. Aha, to je svinia. To je ináč dobrá svinia, lebo to je nejaká pancierová. To som ešte nepochopil, že prečo svinia vydrží toľko. Dve takéto rány a takýto malý steak. Ako kotlety, ale surové. To bych chcela na pec, lebo ujdem o chvíľu. Ja mám vidinu. Čo si víš po mne? To je živý človek? Pastavek. Čo zase pozerá po mne? Dám si asi banán, ktorý nemám. Ja som ťa sledovala. Co dělá za kraviny? Ano. No. Ukáž, je to nějaké dobrodružstvo. No. Takže toto je celé, čo jsme se dozvěděli. Že si dám banán. Dám si dosku sem. A oheň odkiaľ zoženiem basamek. Mám tu nejaké masť, počkaj, oheň. Podľa mňa nie, tak by sa to malo pripaľovať, ale čo chceš, pozri. No a teraz musím zohnať maso. Nápuďte. Kurva, horím. Dobre, už nehorím. Pozri na to, už to dymí. Počkaj. Musím zohnať novú kotletu. Puťa, nápiti. Kde to máme? To je to? Ale počkaj, z tohto sa dá meso, ne? A zoberme to tak, ale piť púť, z toho nebude nejaké prasátko. Púď. Púď. Oslepičky. Sviňu som slyšel, kde si? A kurva. Ty prase jednotlustý. Tak. A máme kotlety. A dej ten oheň. Dajme si dělat žrádlo. Poď. Tak. Aj bana. Ne, počkaj, to není to. Pozri. Ale žádná masť. Ani sol. Koukni, co koukáš? Už to peče. Otázka teraz, sfarbí sa to? Tak by som vedel, že kedy to je dobré. Toto neviem, lebo toto je taká premiéra, že idem tu variť. Ja som tu ešte nevaril. Stačí to tam dať a zobrať, alebo ako? Mám prdne do ohňa. Musím zvýšiť teplotu ohňa, tak musím trošku šúpať nohama. Dobre, no, ale vidno tam tú zmenu. Normálne vidíš, kedy je meso hotové. To nie, že? To sa pomalí. Aha, normálne ten stred ešte nie je hotový. No tak toto je luxusné. Pánovie, teďka to je hotové.
Jde se žrát. No tak toto je hustý masa. A banán? Grilovaný banán do hajzlu. To jsem ještě nežral, lézl jsem. Tak je to malé maso. Ale pěkně, taky počkej. Já se na to musím pozrieť. Cez mikroskop. Ale normálně se ti to prefarbí, ale tak pěkně, pomaly. Ta kotleta se prefarbila. Takže tu trvá, dokud urobíš maso. To není jen tak, že pečené, pečené. To vše se dělá. No fuj. To radši budem pozerať na toto. A jak to tam prská. Pozrieme, či tu máme niečo. Mám tu petády, to tam nemôžem dať? Ešte niečo? Ale, a keby som vykopal nejaké červíky? Ešte ne. Ale už to skoro, jo? Jo, je to tam. Kokni. Už to bude skoro. Už ten stred. Ten vrch. Buď to je hotové, alebo ešte ten vrch. Možno to bude aj zhorieť ináč. Zoberme to. Dobre sme sa najedli. Môžeme to zapiť nejakým alkoholom. Počkaj. Však ja som tu mal na pláži tie fľašky, ne? Už zase nejaká predržovačka. Ideš do piče. Toto je munícia. No a tu je ten čln. Tu je ten čln. Ale jak se ztratilo práce vetery. Tak, a do toho člnu vlastně nasadnem. Jeden tu mám například inventár, jako keby. Jo, mám tu například rybu, tam vím například dať toto a tak, a víš, odnes to. Tu mám fishing bustera, tu si někdo sadne. A někdo tu bude sedět a bude veslovat. A veslo tu funguje tak, že máš dva gombíky, je tlačíš rovno, teda obidve naraz, ideš rovno. A potom máš ten, keď zvlášť, tak sa vlastne takto pretáčate. A už ideš rovno. Alebo zase točíš. Takže toto je asi všetko, čo som chcel ukázať. Dobre, hra sa mi veľmi páči, ale to je to, že chcel by som ten zážitok, ktorý nie je reálne zažiť. Lebo oni ti to zostriajú, tak ťa nalákajú, ale to, čo by si chcel, v tých zostrianých videách proste tam nezažiješ. Lebo to sú vse také krátke časti, to máš ako tých Call of Duty, že tie battlegroundy a podobne. To tak perfektne na tú hudbu zostriajú. A potom v realite to je o tom, že padneš, umreš, zbieráš, umreš, blablabla. A tá akcia, ktorú ti ukazujú, tam jednoducho není. Ešte jednu vec som chcel sa pozrieť. Či čln môže mať defekt? Tak inak. Jo, môže. Ty, čo tu robíš?
Čo je, kamaráde? Jajaj. Takže rybička, jo? No, ukáž mi ten suší kúsok. Kurva jedna hra. Teče nám na bod, viem to upraviť? No. Je to upravené. A veslujeme. Taký top speed. Tu máme lodičku. Takže race tracking na tej vode. Vlastne s touto maličkou loďou si si zobral inventár a to tam pekne vypakujete. Chápeš? Tam pekne všetky tie krabice, všetko čo si mal, pozbieral na tom ostrove, to sem všetko nacudáte. A bang, je to tam. A vystrelím sa. Piu! A sme tu na ostrove. Back. Zlomil som... Aha, ja krýva. Pane kapitán, ja krývam. Som si rozjebal nohy. To po ty mám las. Zmenšuje meno do piče, alebo čo mu je? Žere. To čuje, ale tá kostra začala žrát. Nežer, basamek. No. A čo s tvojou lepkou? Mám si uvariť? Čo mi si sypí? Počkaj, možno tejto ženskej to treba dať. Chceš? I'm watching you. Neviem, dekiaľ. Nechceš to zežrať? I'll see you again. Chceš? Chceš? Tak to tam nechám upecť. Dobre, stačilo s vás. Dobre, takže toľko to o tom, no? Toto bola Sea of Thieves a čo skoro toto ide? No. Čo to piče sa tu deje? Bás sa mňa. Ajme. Toto je privátny grill, Bazmek, dobre? Takže kľud. Aj on je nám dopiekol. Takže Sea of Thieves. Xboxová hra, ktorá bude čoskoro na PlayStation 5. To je taká irónia. A má to... Je to najviac predobjednaná hra. Takže to je pekné ináč, že Sony tituly sa nepredávajú ako keby a každý čakal na Xboxovú hru. Ako táto Sea of Thieves, to je fakt jediná dobrá pirátska hra. Ten Skullbound, alebo čo to je od Ubisoftu, to sa mi vôbec nepáči. Toto sa mi páči len bez toho singleplayeru, to je taktiež o ničom pre mňa. A bez toho zážitku, ktorý je v traileroch, ktorý neviem zažiť, to je takisto o ničom pre mňa. Ale celkovo to je, ako hovorím, ten vizuál soundtrack, gameplay, všetky ostatné prvky, čo tu sú, sú dobré, len veľmi, veľmi by som chcel taký fakt, že story, kde by boli aj nejaký potík, ktorým vieš dávať nejaké rozkazy. Ale to tu takto není, lebo je navrhnutá na multiplayer. Takže toľko o tom.